don't lie to me. Tell me where did you sleep? Dalej? Ah, sláva, Isu. Na veky. Oh, prevelebné oči, ja som taký šťastný, že ste sa vrátili, že ste už doma. Všetko v poriadku? Áno, nikdy som nemal čistejší vzduch. Chvála Bohu, aj ja sa veľmi teším na to. Takže všetko je v poriadku. Tak. Nebudem sa chváliť, ale v poslednom čase, posledný mesiac to v obchode veľmi nahovno. Veľmi zle. Ľudia nemajú peniaze, nenakupujú. Tak toto dôverne poznám, áno? Áno, a ja tovar objednávam, jak aj predtým, a on vlastne ostáva teraz na sklade. A najhoršie to je s potravinami, pretože si predstavte, že ľudia sú takí fajnoví, že oni už teraz nekúpia tovar po zaručnej dobe. No, tak ja som porozmýšľal a vidím, že vy mi môžete s tým pomôcť. No, mám od vás niečo kúpiť, alebo... Nie. Ja vám ten tovar darujem. No, tak... Áno, ja vám ho darujem a vy potom to môžete rozdávať komu chcete a koľko chcete. No, matuška, dcerku, to myslím robila predtým, alebo sa milím? Nemýlite? Výborné, že ja ďakujem vám. Ale, viete... Ale prevelebno, je mi ľúto to vyhodiť, keď vidím, ako ľudia ťažko žijú. No, tak samozrejme. Dobre, a koľko toho je? Predpokladám, že nie je veľa. Veľa. Je toho veľa, ale to nie je problém. Problém je tu hranica. My tie potraviny musíme nejako cez tú hranicu prepašovať. Tak dobre, ale veď keď poviete Drahošovi, že za akým účelom to prevážate, hádam, nebude robiť problémy, nie? A keď stane z ľavej nohy, však poznáte ho. Dobre, a keď mu to oznámim ja, bude to tak lepšie? Áno, a preto ja mám aj takú ideu. Čo keby mi teraz išli ku mne, naložíme ten tovar a hodinu ste späť. No on keď vás uvidí v aute, on už nás nebude otravovať. A pozrite sa, kvôli jednému dobrému skutku celú dedinu stávať do pozoru. No, čo na to poviete? Ženia... Dobre, keď vám to nevyhovuje, tak ja to vyhodím, ja... Pokoj, nie, počkajte. Dobre, pôjdem s vami. Mudro, ja by som povedal priam štátnické rozhodnutie. Ďakujem. Viete čo? A nechoďte v civilu.